Ahojte, zdravím vás z Ekoparku v Piešťanoch a dneska by som vám chcela predstaviť ďalšie zvieratko z našeho vedomostného okienka Vedeli ste a tentokrát ide o skunka pruhovaného. Skunk pruhovaný je cicavec, ktorý žije najmä v Severnej Amerike. Je typický svojim čierno-bielým sfarbením. Aj keď pôsobí veľmi roztomilo, veľa zvierat sa mu radšej vyhne. Skunky majú totiž schopnosť vystreknúť zapáchajúcu tekutinu z análnych pachových žliaz, ktoré sa nachádzajú po oboch stranách konečníka. Keď sa bojí alebo cíti nebezpečenstvo, najprv predátora varuje dupaním, syčaním alebo zdvihnutím chvosta. Ak ani toto nepomôže, vystrekne zapáchajúcu tekutinu. Vedeli ste, že skunky tento pach dokážu vystreknúť až do vzdialenosti 3 až 5 metrov? Vedia pritom veľmi dobre mieriť a často útočníka zasiahnu priamo do očí. Ak sa tekutina dostane priamo do očí, môže spôsobovať silné pálenie, svrbenie alebo krátkodobo zhoršiť videnie. Práve preto sa ich veľa zvierat bojí a radšej sa im vyhne. Vedeli ste, že pach skunka je cítiť na fakt veľkú vzdialenosť? Niekedy ho je cítiť až na vzdialenosť viac ako 1 kilometer. Pach sa vie zachytiť na oblečení, srsti a môže ostať cítiť až niekoľko dní. Skunk však tento smradlavý útok nepoužíva stále. Má obmedzené množstvo tekutiny a jej doplnenie trvá niekoľko dní. Skunk nemá veľmi dobrý zrak, ale výborne počuje a má dobrý čuch. Mláďatá sa rodia slepé a stará sa o ne samica. Väčšinou sa narodí 4 až 7 mláďat, ktoré sa postupne učia hľadať potravu a brániť sa. Práve preto sa nepriateľa alebo predátora snaží najprv vystrašiť a až keď nemá inú možnosť, vystrekne zapáchajúcu tekutinu. Zaujímavosťou je, že skunky si vedia vybrať, aké množstvo tekutiny vystreknú. Pri obrane nemusia hneď použiť celé množstvo. Skunky sú hlavne nočné zvieratá. Cez deň odpočívajú v úkrytoch a norách a potravu vyhľadávajú na večer a v noci. Sú to všežravce, živia sa hmyzom, malými zvieratami, vajciami, ovocím, ale aj rastlinami. Práve preto dokážu žiť v lesoch, na lúkach aj v blízkosti miest. Zaujímavé je, že skunky nie sú vôbec agresívne zvieratá. Väčšinou sa snažia utiec a zápach použijú, až keď nemajú inú možnosť. Niektorí ľudia ich chovajú dokonca aj ako domácich maznačikov, pretože sú hravé a zvedavé. Ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste vidieť viac vedomostných videí, nezabudnite hodiť odber.